No, kopaj do lopty. No, kopaj do loptičky. Kde máš bol? No, choď. Adamko, bol. Ktoré nejde? Ja ešte tu na bol. Ja mám tu ešte bol. Ja mám tu ešte. To je do izby. No, choď zobrať bol, Adamko. Choď zobrať bol. Prines bol. No, choď si zobrať, budeme si hádzať. Choď. Tam sú. No, choď. Jeden druhý. To je jeden. Musíte ten zobrať ona. Od Evičky, áno. Ja som mu také hodila jeden bol tiež. Áno, áno. Adamko, spadneš tam naspäť. No, naspäť. Otoč sa naspäť. No. Bam. Ba. No, choď naspäť. Pekne choď naspäť. No. Choď naspäť pekne. Choď zobrať bol. Adam. Ejha, vidíš? Naspäť. Otoč sa. Poďme. Čo si našla? Dobre. Adamko, nechaj, poď sem. Poď, Adam, kde je bol? Poď tu, poď ideme zobrať. Máš krtku, poď. Poď, dáme piškotku Adamkovi, poď. No poď. Áno, aký. To ti kto dal? To dal. Nikoho mi to nedal. Nikto ti to nedal? Ja som si sama očkou kúpila. Dobre. Aký? Toto je aký? To je aký? To je aký? Toto je aký? Keď ja prejdem cez okno. A zaspievaj nejakú peknú pesničku. Nemám. Ja nemám náhľadné pesničky. Musím ísť nikde. Ja musím niekde ísť, lebo ja musím ísť cez okno. Adamko, opatrne. Ja pozor. Nechoď do domčeka. To je môj domček. Tam ja bývam. Nie! Jana! Tam dve baby sú tam. A Evička? Nepustím tam. Nedávaj. Evička, uvar kávu alebo čaj. Nie! Prečo ho nechceš pustiť? Pozor, vypadneš. Evička, a pozri sa sem a pozdrav Elu. Ahoj, Ela. Zavolám Vlkovi. Vlkovi, že ťa príde zobrať do rúbsaku? Nie. A koho? Čo? Vlka zavolám, nech Adamka zoberie do rúbsaku.
No volaj. No, čau, Adam. No, nachystaj veľké niečo. Potom Adamko ide posúchať. Už posúchaj. Pustím. No, čau. A ešte zavolaj aj Pipovi alebo babke. A to ide. Pusti aj Adamka. Adamko bude tvoj návštevník. No? Haló, komu volá Adamko? Babke? Zakývaj, Adamko. Nie.